Just a rebel on your own, on a bedroom trip, on a bedroom trip, on a bedroom trip. Takže čaute ľudia, ja vás tam pri ďalšom videu. Tentokrát to je z Crystal Annihilation a jak ste si mohli všimnúť, tak som si zmenil na kanáli meno, volá sa Joshua HD a ja som si pre vás pripravil, spravil som to tak, že toto bude timelapse a postriedam to tak, akože keď pôjdem ničiť jeden kryštál. Takže a ešte vám poviem pointu, hej. Takže každý tým má svoj kryštál, hneď vám ho ukážem, tuto je. A vy jedným buchnutím ho zničíte. Takže ja vám budem strihať každý tým, ak ho zničím. A potom, no vlastne, tak potom vyhráme. Tak, ja vám prajem peknú nerušenú zábavu a vidíme sa u konca videa. Čaute.